Dobrý deň, vítajte u mňa vo večierni, ja som Jonda, vaše meno je? Alica. Alica. Nech sa páči, sadnite si, Alica. Akože trošku som sa zarazila, keď povedala moje meno, akože odkiaľ ho vedela? Tak, začneme, hej. Namiešam najprv karty. Vyťahnite si balíček, ktorý sa vám zahovára. Tento? Tento? Dobre. Takže. To. Ja aj vy chcete niečo vedieť, ako... Máte nejakú otázku na mňa? Chcela by som vedieť, či splatím hypotéku. Takže hypotéka. Ideme na to. Hej, nože, keď počas sa ju splatíte, ako? Ale ja nemám hypotéku. Nemáte hypotéku? No ale keby ste mali, tak by ste ju určite splatili časom. Nejaká ďalšia otázka? A čo partner? A máte partnera? Vy mi povedzte. Máte. Nemám. Nemáte. Tak nemáte, no. No ako, viete, tu mám napísané, že môžu byť malé odchýlky, takže to je stále v rámci toho vášho života. Vy ste tiež taká malá odchýlka, takže nejaké choroby tu vidím v rodine. Akože nikto není u nás chorý, ale mala som pred 10 rokmi kašel. Kašel ste mali niekedy. No však trafila som sa teda. Vidíte, akože to sa to potvrdilo. Tu ďalej vidím nejaký rozvod. Vaši rodičia sú rozvedení určite, že? Nie sú spolu? Tak akože to sa mi tu ukazovalo hneď ako ďalšia možnosť, že by boli spolu, takže hej, no. A inak vám asi umrel pes, že? Pes vám umrel. Ale mne fakt umrel pes. Pani Jonda, ja som vám neverila, ale vy ste fakt kapacita. Akože po túto čas som si myslela, že je to akože vymyslené všetko, ale proste keď spomenula toho môjho mŕtvého psa, že mi zomrel, tak akože to bolo až desivo presné, ako uhadla to, odkiaľ by to vedela. No, chcete ešte niečo vedieť? Chcem sa opýtať, že keď uvidím babku ležať na ulici, že či jej mám pomôcť sa zdvihnúť. Aha, pozrime sa na to. To vidím, že by som do toho nešlo, pretože to môže byť rumúnska cigánka, ktorá vás chce oskemovať a keď ju budete zdvíhať zo zeme, tak vás okradne. Takže nezdvíhala by som ju na vaše miesto, ale je to čisto na vás. Vy nie ste skem? Ja či som skem? Nie som skem. Ďakujem za vaše peniaze v prvom rade, ale potom, že ste prišli. Chcete ešte aj rýchle čítanie z ruky zadarmo? To je taký dárček k tomu, viete, ukážte. No, tu vám čítam, že máte suché ruky, mali by ste si ich nakrémovať. Takže ďakujem. Dovidenia. Akože toľko vecí som sa dozvedela, ako fakt, že mi to zmenilo život. To bolo by fakt, že revolučné informácie. Som sa zabudla spýtať, či si mám utrieť okuliare, ale ja to risknem, asi ich utriem teda. Hej,